Tak, dobrý večer, srdečne pozdravujem. Som nesmierne rád, že aj dnešný deň 97. výročia úmrtia Milana Rastislava Štefánika sme tu mnohí vydržali a tí ľudia, ktorí sem prišli, skutočne si to zaslúžia našu úctu. Tak ako Milan Rastislav Štefánik hovoril, milovať, pracovať je dôležitý odkaz pre nás, pretože som presvedčený o tom, aj dnešný deň, síce veľmi umoknutí naši ľudia skutočne si zaslúžia, aby sme si ich uctili, a je to také motto aj pre ostatných, nielen profesionálnych vojakov. Je potrebné vydržať aj v takto náročných situáciách a chvíľach, nielen životných, ale aj takto dôležitých pre obyvateľov Slovenskej republiky. Som presvedčený o tom, že na takýchto tradíciách je potrebné budovať nielen ozbrojené sily Slovenskej republiky, ale aj Slovenskú republiku. Čiže veriť, milovať, pracovať, to je ten najdôležitejší odkaz Milana Rastislava Štefánika, ktorý aj dnešný umoknutý deň vraví jednoznačne svoje. A preto som presvedčený, aj tí ľudia, ktorí sem prišli a vyčkali dokonca, to je tá vytrvalosť, ktorá nám mnohým chýba, ale som presvedčený o tom, že aj profesionálny vojakom ozbrojených síl Slovenskej republiky je to určité motto do budúcnosti, takým spôsobom aj ozbrojené síly Slovenskej republiky treba budovať. Ďakujem.